Na Žižkovej ulici v Bratislave sa nachádza známa zubná klinika Art Dentistic. Ona je zaujímavá už zvonku a tak som veľmi zvedavá, že aké služby ponúkajú pod jednou strechou. Pán doktor Michna, ja som si to tu celé prešla, je to naozaj veľmi pekný priestor. Ďakujem pekne. Viem, že vy tu pracujete spolu s manželkou, s ktorou ste pracovali v zahraničí dlhé roky. Pred 12 rokmi ste sa vrátili a založili ste túto nádhernú kliniku. Na čo všetko sa tu špecializujete? Ja konkrétne sa zaoberám alebo špecializujem na zubnú implantológiu a parodontológiu alebo mikrochirurgiu ďasien. V rámci tej technológie, čo všetko tu môžeme nájsť? Využívame tie najmodernejšie prístroje od digitálnej viziografie, skenu, radiológie, CBCT alebo 3D, rentgenov. Čo by mal mať taký ten moderný stomatológ? Každý potrebuje hlavne dobrú komunikáciu s pacientom, to je prvá vec. Musí sa vcítiť tak trošku do pacienta, to je absolútny základ, ale bez čoho sa nezaobíde je tá znalosť. Stomatológia je umenie, ale aj veda. V prvom rade je to veda a tá znalosť je absolútne najzákladnejšia. Tie priestory sú naozaj krásne, máte tu veľa umeleckých diel. Ale teda aj to všetko, čo pripomína stomatológiu. My sme teraz v operáčke. Pani doktorka Michnová, váš manžel je chirurg. Na čo sa vy zameriavate? Ako vy pomáhate pacientom? Takže hlavne v tejto jednej z ambulancií, ktorú máme, toto je moja a v tejto sa zoberiem hlavne diagnostikou, liečbou a záchranou zubov, ktoré sa ešte dajú zachrániť. Čiže tak odborne sa to povie, že to je endodoncia. Viem, že ste priekopničkou aj Smile Digital Design. Čo to znamená? A vlastne v tejto zaoberáme sa hlavne vymyslením správneho a krásneho úsmevu pre daného pacienta s využitím najmodernejších techník. Vieme pacientovi virtuálne vymyslieť dizajn, ktorý následne vieme na ďalšej návšteve okamžite vyskúšať pacientovi a tým pádom vieme pacientovi navrátiť určitý komfort, ktorý je stratou zubného tkaniva mohol získať a cíti sa komfortne. Pani doktorka, urobme si teraz taký sumár tých benefitov. Dlhoročné skúsenosti vás a pána manžela v zahraničí, vaša profesionálna zručnosť, vaše kontinuálne vzdelávanie, inovatívne metódy, individuálny prístup k pacientom. Zabudla som ešte niečo? A jedine len to, že všetko toto využívame preto, aby sme dosiahli hlavne zdravý a krásny úsmev. To zdravie je veľmi dôležité v tomto. Áno, ale vy kladiete dôraz aj na tú estetiku, nakoniec to máte aj v názve Art Dentistic.